Je tu nový týždeň a vy počúvate Náskok. Marketingový podcast, kde si zhrnieme to najpodstatnejšie z kampaní, nástrojov, AI trendov a dátového sveta. Buď v obraze a získaj potrebný náskok. Štúdia agentúry 802 odhalila, že 37% spotrebiteľov začína vyhľadávanie s AI nástrojmi namiesto Google. Hlavné dôvody sú frustrácia z tradičného vyhľadávania, konkrétne príliš veľa odkazov, reklám a ťažkosti získať priamu odpoveď. AI vnímajú ako rýchlejšiu, jasnejšiu a menej chaotickú. Google Ads nasadil nový AI model Advertiser Large Foundation Model, skrátene ALF, ktorý výrazne zlepšuje detekciu podvodných inzerentov a porušení zásad. Model analyzuje text, obrázky a videá spolu s údajmi o veku účtu, platobných detailoch a historických metrikách. ALF dokáže spracovať tisíce kreatívnych materiálov naraz a identifikovať podozrivé kombinácie faktorov, ktoré jednotlivo nevyzerajú problematicky. Výsledky ukazujú zlepšenie detekcie o viac ako 40% bodov s presnosťou takmer 100% pre konkrétne pravidlá. Podľa predpovedí sa v roku 2026 očakáva prelomový moment pre rozšírenú realitu v digitálnom marketingu. Snapchat plánuje tento rok uviesť svoje AR okuliare Specs, čo prinúti Metu urýchliť svoje AR oznámenia a uvedenia na trh, aby nestratila náskok. Meta už niekoľko rokov vyvíja AR okuliare s plánovaným spustením v roku 2027, pričom jej súčasné AI okuliare majú vysoký dopyt. Pre marketérov to znamená, že sa rozšírená realita stane dôležitejším faktorom, keďže sa vytvorí konkurenčný tlak podobný tomu, čo sa stalo s ChatGPT v oblasti AI. Microsoft spúšťa nové funkcie pre svojho AI asistenta Copilot zamerané na e-commerce. Copilot Checkout umožňuje zákazníkom nakupovať priamo v chatovom rozhraní bez presmerovávania na externé stránky. Funguje s partnermi ako PayPal, Shopify a Stripe. Shopify obchodníci sú automaticky zapojení s možnosťou odhlásenia. Podobné riešenia ponúkajú aj Google a OpenAI, čo signalizuje trend priameho nakupovania v AI prostrediach. Štúdia BuzzStream analyzovala 100 najväčších spravodajských webov v Spojených štátoch a Veľkej Británii a zistila, že 79% blokuje aspoň jedného AI tréningového bota a významných 71% blokuje aj retrieval botov, ktoré ovplyvňujú citovanie v AI odpovediach. Podľa januárových dát SimilarWebu, Google Gemini posilňuje pozície na úkor ChatGPT. ChatGPT má takmer dvojtretinový podiel z návštev AI chatbotov, zatiaľ čo Gemini dosiahol takmer 22%. Za posledné 3 mesiace Gemini vzrástol o 49%, ChatGPT naopak klesol o 22%. Tieto dáta však zahŕňajú iba priame webové návštevy, nie API použitie alebo integrovaných asistentov, kde prebieha väčšina aktivít. Meta experimentuje s hrami v súkromných správach v aplikácii Threads, pričom testuje basketbalovú hru ovládanú swipovaním ako druh výzvy medzi používateľmi. Táto funkcia má zvýšiť zapojenie v správach a čas strávený v aplikácii, podobne ako fungujú puzzle hry na LinkedIne. WhatsApp predstavil nové funkcie pre skupinové chaty v reakcii na rastúci trend používania súkromných správ namiesto verejných sociálnych médií. Nové aktualizácie zahŕňajú vlastné tagy pre roly v skupinách, kde môžete mať rôzne identity v každej skupine, textové nálepky vytvorené z ľubovoľného slova a pripomienky udalostí s vlastnými časovými upozorneniami. TikTok uzavrel partnerstvo s FIFA a stane sa prvou preferovanou platformou pre blížiace sa majstrovstvá sveta vo futbale 2026. Platforma bude hostiť exkluzívny obsah v špeciálnom FIFA Hube vrátane highlightov a informácií o lístkoch. Ide o súčasť TikTokovej stratégie zameranej na športový obsah, keďže podľa dát takmer 60% používateľov považuje sledovanie športu na TikToku za zábavnejšie ako samotné zápasy. IAB Poľska vydalo AI Guide 2.0, komplexný 300-stranový manuál pre marketérov, ktorý rozširuje ich predchádzajúcu príručku z roku 2024.
Publikácia pokrýva 21 kapitol od AI základov až po pokročilé technológie ako veľké jazykové modely, AI agentov a výkonnostný marketing. Sprievodca je určený pre marketérov všetkých úrovní a zahŕňa praktické nástroje pre copywriting, grafický dizajn, videoprodukciu aj Google Ads optimalizáciu. To je na dnes všetko. S ďalšou várkou online noviniek sme tu pre vás opäť o týždeň.